Top 10 faktov o brawlerke Shelly. Poďme na ne. Prvý fakt. Je úplne prvý brawler v hre. Shelly je úplne prvá postava, ktorú hráči dostanú hneď na začiatku. A preto ju má každý. Druhý fakt. Používa brokovnicu. Jej hlavný útok vystrelí viac peliet naraz. Čím bližšie je nepriateľ, tým viac peliet ho trafí a tým väčší dáva damage. Fakt číslo 3. Je extrémne silná na blízko. Akože naozaj Shelly medzi najlepších brawlerov na krátku vzdialenosť jednoznačne patrí. Najmä proti tankom. Fakt číslo 4. Jej superka dokáže ničiť steny. Super útok Shelly vystrelí veľkú dávku projektilov, ktorá môže rozbiť prekážky a odhodiť supera. Fakt číslo 5. Má rýchly reload. Jej zbraň sa nabíja približne každých 1,5 sekundy, čo je pomerne rýchle, ale nie je to až také pomalé. Fakt číslo 6. Má 2 star power schopnosti. Shell Shock robí spomalenie nepriateľa po zásahu superkou a druhá star powerka robí automaticky ju vylieči, keď má málo životov. By the way, tá star powerka sa volá Band Aid. Číslo 7. Má gadgety, pomocné schopnosti. Napríklad Fast Forward, rýchly dash dopredu, alebo Clay Pidgeys. Zúži rozptýl strely a zvýši dosah. Fakt číslo 8. Je brawler v hre. Je v hre od roku 2017 a Shelly patrí medzi úplne najstaršie postavy v Brawl Starse. Fakt číslo 9. Má fialové vlasy a banditu štýl. Je známa svojim dizajnom fialové vlasy, bandita a brokovnica. A posledný fakt. Fakt číslo 10. Vie zabiť nepriateľa jedným superom. Ak vieš, stál si niekedy v krovi so Shellynou a proti tebe išiel akurát Edgar alebo Tick. Ty si vyťahol brokovnicu a totálne si ho zostrieľal svojou superkou. Takže preto môže ho veľmi rýchlo zničiť. Ja by som sa vám ešte na koniec videa chcel strašne poďakovať za tú neuveriteľnú podporu. Dávate zdieľania, lajky, komenty a to si ja nesmierne vážim. Minulé video malo fakt, že úspech a veľmi si to vážim. Nezabudnite na toto video dať like a odber a zdieľať. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.